Pre mňa bol môj coming out, nechcem povedať, že ťažký, ale bola to vec, kedy som sa musel ako keby priznať sám za seba, a to niekedy máme veľakrát problém a veľakrát sme v rôznej roli a hráme rôzne role, ktoré máme zo vzorcov výchovy a tak. Takže to, tým chcem povedať to, že úplne ako keby neklamať sám seba. Trošku to bolo a samozrejme potom v konečnom dôsledku aj tých druhých. Takže bolo to obohacujúce, trošku ťažšie pre mňa osobne, ale som veľmi rád, že k tomu došlo a že nemusím sa na nič hrať a že môžem byť sám sebou. Pred ľuďmi, ktorí ma poznali aj predtým, keď som sa vyautoval, tak to boli veľmi dobré tie reakcie a na najvyš ľudia nevedeli niektorí, že čo to je, ako sa to prejavuje, táto vec. A to bolo trošku komické, ale vždy s láskou sa ma pýtali. Ale ak išlo o ľudí, ktorí som spoznal a rovno som s tým vyšiel von, že som takto, alebo to bolo na mne vidno, tak tie neboli moc dobré na Orave, lebo sme konzervatívnejší región a máme aj prehnanú maskulinitu. Myslím si, že čo sa týka nejak takej mužskej populácie u nás, že to musí byť, musíš byť chlap, keď si chlap, tak musíš piť, keď už chlap, tak už aj môžeš vlastne zbiť ženu. A prečo nie, neviem, rôzne takéto úzusy sú u nás a nehovorím to, nepaušalizujem to teraz na všetkých obyvateľov Oravy, v žiadnom prípade nie, ale všímal som si, že niekedy, keď som išiel napríklad na denickú zábavu, tak chalani ako keby si práve na tom najslabšom článku, ak išlo o mňa, tak práve na mne tú prehnanú maskulinitu ako keby vybíjali. A buď poznámkami, aj pitkou, aj hocičím, takže to nebolo úplne príjemné. A to sú vlastne veci, ktoré si nesiem asi celý život. Ale na druhej strane som veľmi rád, že keď som sa vyautoval, tak moja rodina, moji kamaráti neboli s tým úplne, že wow, že super, že si teplý vôbec. Ale bolo to také, že to prijali a pracovali sme na tom, aby to bolo také, že je to super. Ja si myslím, že drvivá väčšina ľudí, ktorí vnímajú moju homosexualitu, ale moju negatívne, žiaľ ostáva v tom negatívnom, málo kto, ale sú aj takí ľudia, sa trošku, akože trošku zmenia svoj názor a keď spoznajú viacero ľudí vyautovaných, tak si povedia, OK, však je to v poriadku, ale stále, ak by som si to mohol odhadnúť, dovoliť na percenta, tak je to možno 97-3, naozaj, ak ide o percentá, že 3% ľudí sú možno takých, že OK, veď sú v pohode a prečo som bol taký a prídu sa ospravedlniť, alebo dojde im to v hlave, že sme takisto občania tejto republiky, ktorí platia dane, sú pri prospešní pre verejnosť a sme takisti, ako nemáme rovnako nárok, by sme mali mať na rovnaké práva ako oni. Žiaľ, to tak není. Čo je smutné, teda naozaj málo ľudí ako keby vie z tej svojej ideológie, ktorú podnecuje veľakrát okolie, akože výjsť z toho a nejak prezentovať sa, že halo, že nemal som správny názor a teraz to beriem inak. Ale stretol som sa aj s takým prípadmi, ale žiaľ, ich má naozaj málo. Ak stoja pred nejakým svojim osobným coming outom tí ľudia a môžem im niečo odkázať, tak určite to musia cítiť, že to nemôže ísť preto, že to teraz rozprávam ja, alebo preto, že to teraz cítia v nejakých médiách a nechať to na ten ich zmysel, ktorému musia veriť, že OK, teraz je ten čas, alebo vôbec prišiel už ten čas, lebo nie každý má východiskovú situáciu takú, ako som mal ja, že som, že to tí moji spolužiaci pochopili, hej, a rodina, takže ja by som to fakt nechal na taký šiestý zmysel tých ľudí a až siedmy. a nech si oni uznajú za vhodné, že či s tým treba ísť von alebo nie. Poprípade je dobré mať niekoho blízkeho, možno aj z našej komunity, z iných komunít, alebo niekoho, skrátka, niekoho, komu veríme. A takémuto človeku sa zdôveriť a opýtať sa ho, že či je už ten čas podľa neho poradiť sa. Možno nejakého psychológa, alebo bude školského psychológa alebo špeciálneho pedagóga, že nenechávať si to možno úplne pre seba a neísť s tým hneď vonku vo veľkom. Že určite v tom nie sú sami tí mladí ľudia. Poviem veľmi rýchlo nejaký príklad. Môže to dopadnúť aj tak, že rodičia odvrhnú to dieťa, ak to môžem tak laicky povedať, a že proste ho vyhodia z domu, aj to sa stáva, alebo to dieťa, alebo adolescent, alebo už aj dospelý, môže získať takto depresia a úzkosti, že nemal som to robiť a tak. Takže to je veľmi citlivé, veľmi komplexné rozhodnutie a to je naozaj na tom človeku,
ktorý ho robí a musí si to dobre premyslieť. Lebo keď sa prejaví niekto aj z médií napríklad, alebo z politikou, čo sa vôbec u nás nemôže diať, alebo ja neviem, z nejakej hereckej štruktúry a bude chcieť o tom povedať, tak to neznamená, že on keď to má v poriadku, tak to má aj nejaký chlapec na východe alebo baba v pohode a môže fakt tým coming outom aj utrpieť, nie len proste získať, ale v konečnom dôsledku myslím si, že drvivá väčšina ľudí, ktorí vyjdú s tým coming outom, verím tomu, že získa a že sa budú cítiť lepšie a akceptovane. Ja ako taký prirodzený, že ako mal som jasné obdobia, keď som proste nebol úplne dobré s tým coming outom, keď to mám tak odstupom času všetko zhodnotiť, tak ten coming out nebol úplne príjemný, ale nebol ani zlý, nebol ani nejak taký, že by som proste, že by ma naši vyhodili z domu, alebo spolužiaci sa prestali so mnou baviť, chvála Bohu vôbec. Takže, ale nebolo to ľahké, určite to nie je úplne ľahké, nakoľko máme spoločnosť nastavenú, takže proste na základe nejakej ideológie, orientácie alebo tak od nás môže majoritná väčšina zastrašiť. To je ako úplne strašné, že žijeme stále v takej dobe a verím tomu, že sa tu raz budeme mať všetci radi. Keď to bude fakt hocikto a že sa budeme doplňať a budeme si pomáhať spoločnosti a budeme mať krajšie chvíle. Lebo myslím si, že ten extrémizmus a uniformita naozaj dostáva na obratkách zabrať na sile a není to úplne akože dobré. Si myslím, že ak pojeme ďalej, tak táto spoločnosť a tí hlasní budú stále kričať viac a viac. To není len o homosexuáloch, to je aj o ľuďoch s inou farbou pleti alebo napríklad aj, a veď presne utlačení môžu byť aj kresťania, aj hoci kto, nejaké menšiny. A myslím si, že mne sa už ani slovo menšina nepáči v odstupom času, že myslím si, že by sme tu mali byť všetci jedna veľká komunita, ktorá sa má mať rada a máme sa doplňať a pomáhať si.